Zriekate sa vábivých pokušení, aby vás neovládol hriech? Zriekam. Zriekate sa zlého ducha, pôvodcu a kniežaťa hriechu? Zriekam. Veríte v Boha, Otca Všemovúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Verím. Veríte v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna a nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Verím. Veríte v Ducha Svätého, vo Svätú katolícku cirkev, v spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a život večný? Chcete žiť ako deti svetla a stále kráčať vo svetle Kristovom? Chcete úprimne milovať Pána Ježiša, najlepšieho priateľa detí, a slúžiť mu verne v katolíckej cirkvi? Chcete sa nábožne zúčastňovať na eucharistickej obete a na ostatných liturgických úkoroch a na pobožnostiach? Nech vás Pán Ježiš, ktorý osobitne miluje deti, zachová vo svojej láske, aby ste si hodnosť Božích detí chránili nepoškvrnenú pre život večný. Amen.